Čauko ľudia, zdravia z Andrie u ďalšieho videjka z hry Guild Wars 2. Už tu dlhšie nebolo. Kúkni sa na môjho psa, kde je. No dobre, sme v oblasti, počkať, pozriem sa na mapu. Sme v oblasti, čo je to tu, Harati Hinterlands, od 35-45. Humanská oblasť, máme celé Kessex Hills, celé Gendaranfield spravené. Všetky hlavné mesta. Má to jest tak všetko, aj Queensdale. A dnes sme tu a ešte moju oblasť máme spravenú. Toto. Obrek a prvú. Počkaj, ešte ti dám ten meč. Meč. No dobre, neviem, bude to trvať nejak 20 minút alebo pol hodinu. Už sme si trošku naplánovali, aké videjka budeme ktorý deň točiť a kto ich bude točiť. Jak Jessin. Andri. Čo, klikni na mňa pravým, ty troll. Či? Nie, to sa tak nedá. Hej, ty mi ho musíš poslať. Trenže. Trollo. Mám 4 goldy, Dagon, ty máš koľko goldov? Dagon, koľko máš goldov? Viem. Trollo, pozriem sa, či je to lepší. 2? Ja 4. Oh, je. Yeah. Som bohačí. Som zabil. som ukradol. Ok, až pozriem sa, aký má meč. No. Dvojrušný meč, väčšiu silu a má critical damage, ja sa stávam precision, tam je väčšina kritiky, ale... Je oveľa silnejší, dám si ho potom. No dobre. To si ešte horšie. Aký tu je ten quest, čo máme robiť? No, sú tu nejaké porozbijané, myslím, že veci. A tak. Ajo, túto. Nie, máme aj strabiek, čo tu aj tie to... nič, tie skaly ničiť. Vidím, proste ďalší nudný quest. Jo. Yeah. Ale nevadí. Niečo sme fakt aj za kamerou dlho nehrali Guild Wars, že? Pozeral si ten meč? Jo, však som hovoril, že má tam lepší critical damage, ale ja mám zase na mojom 24 precision, ale má o 10 viacej power a dosť o dosť veľký, väčší damage, takže asi ho budem používať. No a to musíš byť najprv 33. Tak práve. A to budem dneska pohoda. Je tu strašne veľa tých trapok, ja budem rozbíjať tých trapky a tak si zarábať. A budem ostať na blbosti. Aha, Barbina. Čože? To sa idem pozrieť, kde je Barbina. Spíš nám... A to Edwina. Než pozdrav do Gildy, už sme tu dlho neboli. Ma nezaujímaš. Som pozdrav pekne... do Gildy. No... Je to ešte niečo také popraskané. Ako napríklad moje sebavedomie. To bolo pekné. Ja už mám skoro, no, polku questu skoro. Mne chyba už iba kúsok. Kameň sa obnovil. A ty si to asi už trošku polku questu robil, čo? No. Bo som vedel, že tebe to určite pôjde rýchlejšie, hlavne keď som zistil, že je to tento typ nudných vecí. Mám polku, to bude v pohode, za chvíľku to spravíme a... No, mám to. Ja nie. Povedz, čo mám rozbíjať, alebo tak, čo si vyrobil teraz. Sú to také hrnčeky, alebo čo sú z toho, z ktorých vyteká voda, napríklad. Tu je, okay. Ja tu zatiaľ rozbíjam takéto trápky. Alebo sú to také veľké kusy skály a ty máš rozbíjať. Z tých asi dostaneš najmoc. Tak rady náš teraz väčšinou hrám aj z meča. Ale hlavne sa musím pozrieť medzi tým, že čo. Na 35-ku tu vidím. To je 36-ka až. A tu je až 38-ina. A tu dole je 34-ka, čiže šiel by som sem. Hrnčeky, barely. Hrnčeky. No je to takto. Teda tento 34, potom ten 35, 36. Tu je 37, tu dole je 38. Hore je 39 a tak ďalej. Čiže už máme aj cestu stanovenú. Za kamerou budeme robiť potom aj visty a tyto stupidity. Už ho na jednu vetu mám to.
Hodím si nejaký XP boost, možno sa bude hodiť. Ja nemám momentálne. Ale... Máš veľkého vtáka. Máš pekného vtáka. Neviem, prečo sa mi hodilo Trading Company, asi len tak. A máš tu ďalšie kamenok. Už to mám, hotovo. A... Kam sa to teda ide? Mal som voľaký lak. Tam som to označil. Tam dole. Jo, idem za tebou. Takže follow me. Čo tam robíš? Čo idem za tebou? Si tu? Si tu? No. OK. Neviem, padol mi klient a padol mi Skype. Asi ti padol internet na chvíľu. Uh-huh. No, follow me. Mm. Ale natáčam. To je dôležité. Ideš? Už kde si? Uh-huh. Neviem prečo, ale ja som... Čo by som mal? Kontrolovať, že si skutočne natáčaš. Áno, dal som alt tab a ukázalo mi to normálne. A keď som sa pripojil do hry, spravil som iný pohyb, zase bol keď som dal alt tab na jednom mieste. Takže pohoda. Okay, tak najprv som bol vo výbere postavy, vrátil som sa do hry, spustil som to, dal som alt tab a už som bol normálne trochu india. Hádam, natáčam a keď nie, tak sa neviem prečo odpovedňujem proste, ale natáčam. O, vie tu po mne voľa, čo začína strieľať. Mne to ja všim, prečo je cesta do skaly. Jak do skaly? Čo myslíš do skaly? Opla. Nevidel, že tu je. Keď som išiel okolo, tak to bolo všetko zničené. Ja aj tu... Pod za mnou, pod za mnou! Troll, pod za mnou! A to už je tu. Help me, troll. Help is on the way, the say. Ak nikto nepozná, tak váš problém. Čo keby nám to zabanovali? Za naše spievanie je otrasné. Tak to sotva. A mohlo by to minimalisticky pripomínať tú pesničku. Prečo? A to, že tu zabijame kentauro? Minimalisticky pripomínať tú pesničku pripomínam. Asi by som mal zmizniť. No. Hodí ti čestku. Preca len sú to 33. Druhý! Jo, ja mám ešte do toho to furt. Skát. Kedy si aký zlatý, skáp. Jo, už jeme tri. Hej, ten tvoj. Okej, ideme. Ešte počkaj, toto. Či to sa nedá zničiť? To sa nedá, neviem prečo. Ale keď som išiel okolo, tak to bolo zničené. Ja budem útočiť na blízko a ty útoč na ďalku, dobre? Radšej. Mm-hmm. Ja budem tank. Andri forever tank, čo? OK, ešte máme nejaký ten čas. To mi to šiu, že natáčam ešte len tak málo. Nejakže 8 minút čisto. Tam je. Potem. Kde je? Ja je toto. Jeda, musím to zničiť čo najrychlejšie. To je taký nezvyk, že ty načačaš. Jo. Útok na ňu. Zväčším si peta. Nie je to spolu obrazovky. A ideme, hráme. Ale dúfam, že som dobre hovoril, že sme začali. No, 10 minút by sme mohli točiť teoreticky. A určite 10 minút, točíme, no. Ej. To bolo zlé. To je najhoršie, keď ťa... MPTčka odhaňujú od... Na uši. Ale potrebujem to... OK, poďme, ideme.
Už sú len tam. Mám tu, ja. Tu sú. On ti určite dáva väčší damage. Ládeme. Uvidíme moju rýchlosť. Kde si ty? Tam mi určite dávac. Ničil som tam niečo. Aha, tu je mistr. Teda mistriňa. Mám taký pocit. Tož napamíte aj na pani mistriňu. OK, toto nie je dobré, toto nie je dobré. Chlapci zlatí, ja potrebujem heal, víte o tom? Díky chlapci za to, že mi dovolíte sa v tomto mojom kruhu krásne healovať. Chcel som veľkú masku, či čo? To bude asi z toho filmu. A tu je ďalší. Či ďalšia, či čo je to? To je stredný rod. To je stredný rod proste, to je stredný rod, no. Zase tým budeme srať. To je stredný rod proste. A tu je nejaký guardian tohto tu kentaursu, please. Vanishim aj. Hop. Tak, kentaur suplis. Aha, nič. A suplis dosuplovali. Tu. No však to som začal, takže som nebol pri tebe. Tedy. Aha, okej. Okay. Tam ja tam nabehnem. A ešte toto posledné, túto čudo. Útok. Aha, nemôžem. Tak boje. Môj pet, útoč. Ty ruky, ak tu tvoje lietajú, to nemá chybu. Oh, vidia. Yeah. Mám to. Ja tiež. 32,5 levelu, úplne presne asi. Takže to je potom tu. Skoro úplne presne 32,5 levelu. OK, ty už to máš preskúmané? Nie. Tuto oblasť. Ale bol som u skauta. Jaj. OK. Viem, akú cestičku máme ísť. Až po 38 minút to mám. Tak to není dobré, pretože to neviem, či dáme 30 minút. Ja idem na point of interest, ináš, chlapče. Najprv. Pokračujem. Tak nejdem. Je ich tam trošku málo, no. A nechce sa mi na kameru moc umierať. Nechce to není, ne. On sa zase neobracuje na jednu stranu. Tak. Čo si to označil? Vieš, čo je divné? Horom či dolom? To je vlastne jedno. Poďme horom. Ja počkať. Ty máš toto srdiečko hotové? No, však to je to, čo sme teraz robili. Teraz? No. Ale myslím toto, čo som teraz označil. No, toto. Čo sme teraz nerobili. Aha, počkaj. To sa viazalo až tam? No. Aha, tak som to sa mi nezdalo, že ak sme ďaleko. A idem pod vodu, chlapče. Šípka. Ja. Zabudol som, že to nie je nejak v Assassinovi, že šípka proste. Hore. Ideme. Šentom. A tam boli mosty. Také milé. Co bude rýchlo expiť? Ježiš na skill point. Idem. Poďme. Ja idem tady to radšej. Na pokladku je. Nenapísané. Jednoduchý. Aha, tento typ. Snad nikto není. Vyzerá to, že nie. Asi ich to už niekto pozabíjal. Stolovista, terorista. Ajde najprv tu na nejaký waypoint. Či to nie je ďaleko až moc? Nie, to nie hneď tu. Behneme waypoint, vista a skill point, ok? Kade ideš zase, poď sem. Či ty už to máš? Zase.
Ty tu? Výpadok? Buď u mňa, alebo Gildors má psychické, alebo skôr môj net... To bol aj Skype, čiže teba. Však mňa. Môj net má posledný dobe nejaké psychické problémy. Už to chytilo do mňa? Jo. Tú psychickú chrípku? Áno, asi, hej. Je, výpoň. Ňo, čo tu máme? Nevadí. Na to veľko prežijem. S tým hlasičkom povieme. Prepichám to. Čo tu máme? Veľkého bossa, ale to nejdem zabíjať teraz, to si nechci. Ja. Čo tu máme robiť? Netuším. Čo máme testovať zirinných balistov a mortasov? Aha, tuto. Aha, takto. Pál. Ale aj kam to mierí? Ten strieľa do zeme. A mne to nedáva nič, kamo, ja to kašlem toto. A idem defeat, kentaurov defeatovať. Máš mi to, že kde sú? Čakajte, mapa. Tu nás uvádia, tu budú kentaur. Vidím len oného. Armácko. Čo so mnou chce hrať. Čakaj so mnou, ale... Kde toto máme hrať? Čo to teda? Kde máme splný ten quest? Kde toto máme hrať? Ja s tými balistami vôbec neviem narábať, proste. Žiadny Kentaur Scout? Iba Gryfoni. Ja skúsim tí balisty teda. Proste sa musíš trafiť. Čo Miše? Nie zase, že by mi pomáhali. Jo, trafil som! Jo, treba toto. To s tými balistami, to nie je až také ťažké. Čiže keď sa budeš trafať do tých najväčších terčov. Keď sa budeš trafať. Ale ako? Vystrojíš a trafíš, takto, ja som dal dva terče na ranu teraz. Nie je to až také ťažké. Hou, to bolo trochu vysoko. Čím dlhšie to držíš, tým vás je to vystrojí. Jo, všimol som si. A ten môj pes, jak sa tu bugol. Jo, tak. Ja mám. O dva terče na ranu. Krása, to sa mi páči. No, nie je to až také nudné, je to taká. Čo si mi trafil ten terč? Dotrafí ten stredný terč prvý. Teraz pál. Jo. O, ty si trafil ten, teraz ty dva. To som dal vysoko. Ty troll. Jo! A bol som prvý! Taký menší challenge, s Dagonom si dávame. Toto prvý trafí. Ach, to trvá. Sa to pohne miesto. Ale! takto dva naraz. Takto trojiť Andriho.
Hej. Ha. Ha. Na to si išiel. Viete, že ma to baví. Chceš trafiť tie malé terče? Môžeš skúsiť ísť na iné. Aké? Tak vždycky sú to aspoň 3. Ja sa snažil trafiť obidva. Troho, teraz sa stý. Ale je to proste taká hausná minihra. No. To sme na super hrách. A dobre, dobre, ja som pripravený. Jo, terče! A kráv, ty si furt dávam kvečko. Tam je z toho hendo. Jo, mám ich. Terč! Jo! Som proste rýchlejší. To ideme kolkati. Dvaja. Ale strieľaj viacerý. Zase idem na Ečko. To nedá. Strieľam tu. Taký nudný. Nudný quest, ale zabavný, jak ťa furt. Ale... Už to skoro mám. Teraz zas ty. Ty troll. Mám to. Ja ešte ale pár. Ale už sa docela dosť expo za to získala. Hej. Tak to je dobré, lebo za to takúto dlhú úlohu by... No, išiel by som na skill point. Ejo. Jo, mám to. F, liu. Koľko expo? No, dá sa. 16.01, za chvíľu by som to aj ukončil. A ešte ten skill point. Skill point a vystu a ukončím to. Skill point musíme obísť, myslím. Nie, ja to chcem. Nejako sa tam dostať inak. Dobre, dostal som sa. Keď aj toto bude trumne nebezpečné. Dúfam, že to nebude zase strieľanie. Nie, zabíjanie, typujem tohto. Ideme! A čoho? Oh, pff, super! Čoho? Bali... Čo to balista, máme? Balista, aha. Poď mi hopnúť. Ja sa všetko, čo môžem. Môžem, že moja ruka natankuje všetkých okolo. Ešte že tak. Moja úžasná ruka. Ale mňa trafila tá balista, tak to si nedovolí. Počkaj, to sa mi teď nepačí. Tak ten balista proti dvom nemá šancu. Jo. Ani proti jednému, si ste sa aj otočili. A Hugh! Potrebujem druhého psa. A Hugh! Ešte že má Hugh ten pes. Jo, mám to! Dajme ich, poď. A čo? Pravda, že mám XP boost. Ja mám nejak 31 plus 45 XP, alebo tak začal sa za nich. Koľko zas peňať sa získal? Super, ďalší. Ja idem na vystu ešte, aj tak až len s tými tvojimi onými rukami. Doval. Také urážky. Thank you. Za kamerou ešte aj, asi aj ja budem hrať, aj tak on hrať. Ináč viem, prečo mi furt padá net teraz, lebo uploadujem. A ja mám spomalý net strašne a to mi... Čo tam mám dostať? Asi inak ide, čo? Jo. Či? Už je traje to. Papa. Dáme si súťaž, kto tam bude prvý. Tak keď nikto z nás netuší, kade sa to má dostať. A je to podľa mňa docela veci.
Ty mi to tu vlastne vyskáčem. Možno tady je to. Zistil si? Jo, berem tu tvoju výzvu. Už teraz, čo? Už teraz. OK, už tam idem pomaly, počkaj. Kde si to išiel? Tajným vchodom. Víš o tom, že ťa vidím. No a? Aha. Jej. 108 XP. Iha, to je veľa. Ale aj tak. Sa musím vybehnúť, ten tady je. No dobre, fakt po tejto vysti, no, to z toho by stačí. 25 minút, každý 30 minút video. Videjko, videjko, a už by som mohol dať dneska ešte 34-35 možno. To vidím podľa toho, jak Dagonom budeme hrať. Ja ešte aspoň chvíľu určite. Mám to ti dám, ja. Jadeliku, čo na mňa utočíš? Fajn. OK, mám Vistu, 377 XP. Môže byť tak, že ak sa vám toto videjko páčilo... Nie. Ohodnotil podľa seba, či ak dobrý koment, prípadne sa kúknite na našu stránku a lúčime sa s vami, čus. Pozdrav. Čaute.